Vážení priatelia nedeľných príhovorov, ľudia, ktorí sa snažia dneska zachytiť trend lásky, porozumenia medzi ostatnými dvojnohými bratmi a sestrami na tejto púti životom, ktorá sa nazýva život sám. Kto by sa rád pohral s týmito slovíčkami? Co za pičovina tam teraz za mnou? Vážení priatelia, nenechajte sa rušiť, to je len naše kúrenie u susedov sa skokotilo a preto nám nenechá chvíľku pauzy na porozumenie, na rozmýšľanie, na rozjímanie veľké, na veľké myslenia, na veľké myšlienky. A preto sa k vám prihováram teraz v nedeľu, pretože po celý ten týždeň ste makali jak kokoti a si zaslúžite proste nejakú krásnu myšlienku na koniec tohoto týždňa, takže keď budeš ešte raz buchať po tým stole, tak sa všetko ozýva cez to ten stojan tu a znie je to jak kebyže cožka stalo, ale nič sa nestalo. Takže je mi ťažko zachovať monotónny ksicht, s ktorým som prichádzal do tejto hry, ktorý som sa pokúšal teraz nenarušiť, ale že mi to nepodarilo. A dvojitá negácia je, že sa mi podarilo narušiť to, čo som nechcel nenarušiť. To, čo som nechcel narušiť. Takže tak. Vážení prítomní, tak nechajte to jednoducho usadnúť. Všetky tie problémy, ktoré máte, ktoré na vás, nad vami krúžia ako dróny takzvané, tak tieto problémy si zaslúžia odfúknuť z neba tak, jak som to teraz spravil ja. A ľudia, toto nie je žiaden príhovor na nedeľu, toto by malo byť kedy v piatok, keď si dožubaný z roboty a keď si už ani nechce ho nič futorec, tak vydumuješ kokociny. Vážení priatelia, serte na to, toto nie je nič pre vás.